Mestské kultúrne stredisko v Galante spracovalo a ponúklo mestskému zastupiteľstvu zámer vytvoriť vianočné trhy naprieč celým mesiacom december. Na Mierovom námestí by teda malo vzniknúť vianočné mestečko, kde si návštevníci budú môcť užiť atmosféru tohto sviatočného obdobia sprevádzanú dobrým jedlom a kultúrnym programom. V rámci decembra máme adventné nedele, ktoré budú opäť tak ako aj iné roky, ktoré boli v spolupráci s občianskym združením Templars. Na námestí sa bude rozsviecovať vianočná svieca, každú adventnú nedelu jedna. Samozrejme, vždy je pri tom spojený aj kultúrny program. Prídu súbory, ktoré pôsobia v Galante, prídu aj detičky a samozrejme aj jednotliví umelci. Zapaľovanie adventnej sviece bolo podľa slov riaditeľky mestského kultúrneho strediska vždy zverené osobnosti mesta Galanta, a teda niekomu z verejnej správy, školstva, histórie mesta či športu. Tento model sa rozhodli ponechať. Prvú adventnú sviecu v tomto roku zapáli primátor mesta, ktorý zároveň rozsvietí všetky vianočné svetlá. Druhá adventná nedeľa bude venovaná, by sme podali, že histórii, pretože príde pani Jonášová, ktorá nám zasvietí druhú adventnú sviecu. Tretia adventná nedeľa má názov Láska, ku ktorej patrí aj láska k športu. Predposlednú sviecu zapáli Peter Tomič. No a bude to vrcholiť vystúpením folklórneho súboru Korene v rámci adventu a adventnú sviecu príde zapaliť pravdepodobne pán Pekarovič. V rámci programu bude priestor poskytnutý najmä školám a deťom. Vystúpia deti zo základných škôl, z materských škôl a školských zariadení, ktoré pôsobia na území mesta. No a samozrejme piatky a soboty bude posilný program aj o umelcov. Mohla by som spomenúť napríklad Sisi Oravec zo Šláger Paráda alebo Miriam Kotasovú a Radeka Žideka z Čiech, ktorí prídu a budú spievať vianočné piesne. No a celé to vyvrcholí vlastne tou predvianočnou poslednou sobotou, kedy máme silný program, a tam prezradím teda, že hlavným ťahoňom tohoto programu bude Igor Kmeťov band. Anna Kivarotová ďalej tvrdí, že do celého konceptu je zahrnutý aj Mikuláš, ktorý svojím príchodom 7. decembra odštartuje Vianoce v Galante. Súčasťou programu budú aj rôzne tvorivé dielne, ako v priestoroch kultúrneho domu, tak aj v kaštieli. Tematicky sme to zvolili preto tak, aby tí deti si každý deň mohli vyskúšať niečo iné. To 18. keď budeme mať výrobu ozdôb a ikeban, tak vtedy budú na námestí deti zdobiť aj vianočné stromčeky. A vlastne súčasťou tých trhov je aj taká mini súťaž vo vianočných stromčekoch. Nám sa to veľmi páčilo minulý rok, ako to bolo, tak sme sa rozhodli, že to teda premietneme aj do tohoto roku a že to urobíme. Samozrejme, víťazná škola dostane sladkú odmenu. A pripravujeme taktiež vianočnú tombolu, ktorá bude určená pre deti, ktoré sa zúčastnia všetkých tých aktivít, ktoré budú prebiehať napriek Vianocami. V minulosti odznela požiadavka, či by sa nemohlo niečo organizovať aj v medzivianočnom období. Tak 26.12. pozývame širokú verejnosť na námestie, kde budeme ponúkať, respektíve stánkari budú ponúkať vianočný punč a bude tu aj hudba samozrejme. Takisto na Silvestra bude podávaná silvestrovská kapusnica a tiež by tam mala byť reprodukovaná hudba. Veronika Hrobáreková, Televízia Kreja.